tu robíš, Mirko? Ja by som chcel podpis od DJ Boba. Ale však DJ Bobor príde až o chvíľu. A okrem toho, ja tu teraz rozprávam vtip, tak láskovo vypadni, dobre? No tak, Andrej, nemôžeš vyhodiť dieťa z pódia. Týmto si sympatie divákov nezískáš. Aha, to máš pravdu, no čo mám teraz ako robiť? Vieš čo, ja zoženiem toho DJ Bobra, ty sa s ním zatiaľ porozprávaj. Áno, jasné. Chlapček môj, Mirko, no nepláč, no čo máš doma nové? Naša babka je bosovka. Na to si ako prišiel? Nevie sama jesť. Áno, tak No. to ako, čo? Lebo keď k nám mal prísť na návštevu, tak ocko povedal, že bude zase musieť tú stavu Ježibabu 7 dní krmiť. Dobre, Mirko. Vieš čo, ja ti dám takú úlohu, dobre? Dobre. Počúvaj, keď máš vo vrecku 20 korún a 5 stratíš, čo máš vo vrecku? Diev. Tak áno. Ďakujem. Áno. Ďakujem. No. Ďakujem. No. Vieš čo, prestaňu s tými onými tvojimi úlohami furt. Poďme si dať hádanky. Hádanky, jasné, budeme si dávať hádanky. Počúvaj, No? keď ja neuhádnem, dám ti 5 korún. A keď ty neuhádneš, dáš mi 100 korún. No. Som starší, dobre, môže byť. Začnem, hej? Dobre. Leze po železe, nájde dieru, tak tam vleze. Ožratý tankista. Nie. Nie, Mirko, je to kľúč, no. Daj mi 5 korún. Dobre. Tu máš 5 korún. Tak, ďakujem. Teraz idem ja. Áno. Počúvaj. Ráno je to zelené a vozí to po stene a večer je to červené a vozí to v zemi. Čo je to? No tak toto naozaj neviem, tak tu máš 100 korún, nech sa ti páči. No a čo to je? Neviem, tu máš 5. Ešte jednu! No dobre, no tak poď, no. Počúvaj. Je to modré a lieta to. Dobre, tu máš 100 korún, neviem, nech sa ti páči, ma to nezaujíma, čo je to. Vabec s krčovými žilami. No tak ale ja už nemám peniaze, no tak iba tak, dobre. Dobre. Počúvaj. Dá sa jedna diera zapchať dvomi? Jedna diera, no. Nedá. Dá, keď strčíš takomu nos do zadku. Ale... Mirko. Začaj mi porozprávať, čo si robil cez prázdniny. Čo? Bol som v tábore. Záchytnom? Nie, skautkom. Ja. A ja už viem, čo to je skaut. No. To je dieťa oblečené ako debil pod vedením debila oblečeného ako dieťa. No. Viem.